Palenku ponúkame. Palenku? Palenku. Tam my máme palenky, keď chcete. Takú nemáme. To je zo západu exkluzívna. To nemôžem znať, keď nikdy neukoštujem. Tak okoštujem. Ja ukoštujme. Ale sa mi nemyslí, že to len pri palenke. Dole še obrať, či si strčí to da kešen od pudiľaru, či ne. Dole. Otoče. A to čo ne? To ty teraz začal robiť za tých chudobných, ako stolná myška. Však tu chodze chlopy, čo majú motore, čo majú domy postavené a ty tu prídeš s dvoma fľaškami. Sme došli. A ktorý tvoj? To je to čarný. Ten? Ukáž technicky prvok. Dobre, no tak vítajte. Vítajte u nás, nech sa páči. Ďakujeme. Na prázdno? Na prázdno. A toto by si chcel? No to už ide na dobre. Tak už ide na akože, počúvajte. Počkaj, keď to je len dobre, tak to sa Dobre, nám sa to teraz dajte bulíra. V prvom čítaní z knihy Genesis takisto sme počuli, že Adamovi bolo smutno a preto medzi zvieratami nenašiel takého spoločníka. Boh mu poslal ženu. Nechcem hovoriť, že Slavomirovi bolo smutno, ale Slavomirovi Boh takisto poslal do cesty Lenku. A dnes prichádzajú tu pred oltár, aby v prvom rade predstavili Bohu seba, že chceme žiť ako manželia do smrti.
nejde mi, ale ja šofér, takže ti dojde. Oj, tento... Jak to? Mani, zrób, bo nie idzie. Jak to? Hej, to musi zavrieť. To właśnie zavrieť. To musi zavrieť, a to nie som videl dneska. Po filme. Tak učieš a už si pôjde. Magia. Počkaj, musel sa tu zasekol. Dobre. A na seba skúste sa ešte pozrieť, tak. Idete pekne na sebou ako húsatka, to sa mi páči. Takto to by si dal. No, takže... A na zdravie po francúzsky je bišermeux, že ste videli. Bišermeux. Egešegedre, áno. Tak poďme na Železné pečienky. Chceš vyskúšať? No, ako uliatý. A ešte detko je vzadu. Jo, dobre, takže ideme od znova, pripravte sa. Detko musel ísť na cigaretku.